Takže čaute ľudia, dneska tu máme ďalšie video, tentokrát s kým? Čaute ľudia, SK hráčom. Áno, takže dneska tu máme prvý tréning na tomto kanále, keďže my už sme spolu točili jeden tréning, ale ten sa mi nepodaril vydať. Ale dneska tu máme druhý pokus a tentokrát už to prejde, takže ja si beriem loptu, môžete vidieť Branko Kips. Dal som tu aj svetlo, aby to bolo lepšie vidno. Za môj mobil. My tu máme Branko Kips a určite pokiaľ sa vám páči toto video, alebo moja tvorba, tak dajte like alebo odber aj tu na kanál Hruškové FC alebo na kanál SK Hráč. Áno. Takže poďme na to. A ešte aj na dole SK Hráči. Nač vyšlo tam nové video. Teraz. Dobre, takže ja si myslím, že asi bude jeden obránca a jeden útočník. No dobre, tak možno. Dobre, takže môžeš vykopovať ako obránca. Dobre. Dúfam, že ma nás dobre vidíte. Môžeš vykopovať 3, 2, 1, štart. Dobre, poďme. Ešte neber. Dobre, Takže nám už sa rozohralo, možno nás nevidíte? Nie! Skoro trápená kamera, ľudia. Ja som netrafil ten pokus. To? Keď vyskúš loptu do mňa, no tak môžeš dávať gól. Vyskúšal som to. Som to vyskúšal na pelky, mi to nevyšlo. Kopol do neho. Áno. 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 Ešte poď. Amigos de Pamod. Sa na playa. Takže opäť nepodarený pokus. Obrnu som dostal. Áno. Musel som to tvrdo bojovať loptu. Nemyslím tvrdo do hráča, ale tvrdo do lopty. Ja si dal gól. Takže 1-0 pre teba. Vlastne dobre, no. Keď ja ten vás, tak sa počítajú gól pre mňa. Amigos de Pamod. Takže nepodarená strela, ktorá nekončí gólom. Amigos de Pamod. Teraz vlastne ty mňa obraňuješ? Ale áno, je vyrovnané 1-1. Prosím! Je to 2-1. Ale Comeback. Je to tam. SK Hráč prehráva 2-1. To bolo jaký tesné. Do tohto súboja sme išli obidvaja sem, no. teraz to bolo skoro stretnutie, ale Nebezpečné. Sorry, prepáč. Počúvaj. Amigos de Pamod. Takže to tam nevyšlo. Ale ja robím Mbappého novú oslavu tejto sezóny. Môžeš vykopávať?
Dobre ľudia, takže my vám presunieme kameru. Každopádne nejako takto. Nech vidíte. A bránu posunieme viac. Aby ste aj bránu tu videli. Dobre, takže všetko by ste mali vidieť. Vlastne, kde je tu brána? Tu je brána. Táto brána si myslím, že môže byť otočená chrbtom a budeme si musieť vždy obísť bránu a tak zakončiť. OK, takže dúfam, že vidíte všetko dobre a aj bránu. Vidia bránu diváci? Áno, tu je. Tam je vlastne. Tam je brána, áno. Dobre. Aha, dobre, vidno to. Dobre, takže 3, 2. Čo, my skúšame? No, môžeš. Však od bránky, nie? Nie! Teraz pozerajte. Nie! Takže môžeš aj ty dať gól, ja vlastne. Ja vlastne... Ty si premarnil svoju šancu, preto si nevyrobil. Raz. Takže ľudia, Ja ste sa od to postavím do 2-1. tej brány. Áno. Jaké pelky si mi dal normálne, neskutočné. Kreska hráču musíte dať určite like, aké mi pelky dal. Som teraz za kamerou. A je to tam! 3-1. A ja dávam hat-trick. Strely, že Zima naozaj kúka. Poďme na to. Ne! Nesim! Neušla lopta, nie! Teraz bude výstrih. Že ľudia, my už pokračujeme vo videu. Ja už tu idem utočiť. To mi ale nevyjde. Čo ja chcem, to mi nevyjde, vieš. Nechce silnú strelu, ako možno vidíte. Chce silnú strelu a preto mu dáme silnú strelu. To čo je? Jaj, to nám nevyšlo. Prepáčte, že nám chodia veľa aut. Každopádne, hej, že nám chodia veľa aut v pozadí, ale to pochopíte, že vy ste dobrí. Určite like a odber. Hlavne ten odber je... Ja sa tu rozkecala so fanúšikmi. Nie! Tak, napíšte určite niečo pekné do komentára. Dobre, takže ty, dobre. Budeme milosrdní. A urobíme čo teraz? Ľudia. Vydáme si vlastný. Ja. Budeme milosrdní a dáme mu silu. No, takže a mu nedáme vlastne silu. Chvála Bohu. Také dobré. Bude dobré. Postavíme a budeme milosrdní a máme srdce, lásky, takže Áno. nebudeme mu dávať silu, preto aj dám slabúčku. No dobre, takže Ja si myslím, že už by to bolo všetko. toto by bola naša milosť. A tak. Dobre, takže teraz ja pôjdem do obrany a dneska hráč pôjde do útoku na 5 minút. 5 minút posledných. A ja môžem byť to, alebo už hraj. Takže ideme na to.
Čakaj, ty môžeš dávať góly. Jasné. Yeah! Ja som ti dal normálne pele, takže za takéto... Jak to? Ľudia, ja neviem rozprávať. Takže za takého peleho... Tak teraz ste nevideli, čo sa stalo. To ste fakt teraz nevideli, čo sa stalo. Kamo, ja som kopol na cestu. Kde ukážem? Tam ukážem. Tam som kopol na cestu. A kamo, normálne. Kamo, tam išlo auto rovno v tej sekunde, takže my sa o chvíľku ozve. Zaťučus. Takže my sme späť a my ideme rovno na to, takže... Stop to the crossbar. Je mokro dneska, takže sa nám tu úplne šmíka. Ale posledná akcia. Teraz peská hráča. Nie. Alebo možno mňa. No je to tam. Toto bol dnešný tréning. Určite nezabudni dať like a odber pre takéto podobné videá. Určite nahoď odber aj SK Hráčovi. My sa s vami lúčime. A zatiaľ čau.